Tak veľa ľudí neustále vyčkáva, ako by mali prísľub nejakého superhrdinu, že ich príde zachrániť. Vytrhnúť z tej mizérie, schmatnúť okolo pásu a vyletieť s nimi ku hviezdám. Ako by čakali na hrdinského princa, ktorý sa obetavo hodí do súbojov so všetkými ich problémami a prekážkami a zotne hlavu všetkým tým kostlivcom, ktorí sa nám ukrývajú v skriňach. A to je tak strašne smutné, pretože nikto nepríde, nikto nás nespasí. Je to len a len naša úloha. No čo je na tom najsmutnejšie? Že keby sa ľudia poriadne zahľadeli do zrkadla, zbadali by osobu, ktorá je zodpovedná za naplnenie všetkých ich modliteb. Zbadali by človeka, ktorý dokáže aj nemožné. A preto možno je najvyšší čas, aby si sa konečne sám stal hrdinom svojho vlastného príbehu. Dajte like alebo odber a staňte sa členom silnej komunity. Nech vám už nič neunikne.